To zaseknął, ty widzisz? Na jedną bodzie. On taki motor, taki ma zasmenu poskładane, nie? On tam 3 tygodnie to składa.
Tego lewo, tego dobry, mamy nie? To olej może, či filtr, víš, musí to byť úplne. Dobre, a toto... Taki sztwor robię, wiesz, kokocki. Olej jak nowy. Nie wyra, wyrakuje. Linijków. Oblatić koriandę. Daj mi tu watę semiczku. No. Fire in the hole! Możesz sobie brać. To jest to robię jak nam robiło. Dobrze. Słaba kostka była. Nestrieknúť mu tam dačo, že by ešte sa... No, v poriadku. No słaba kostka wszystko. A sam muszę psychicznie przyprawić do 9 wieczór idzie, wiesz. Jasne. To robisz koło to tak się najíš koło to hardy. Videl. Pajam, znasz, napряму. Добре, штат в порядку. Dobre, mám to von. Jeszcze raz powoli. Alebo necháme bez najprv? Bez.
No leżakiem się jedzie, tak? On tu ma jakieś śrubki, więc to znaczy... Gdzie siatki śrubki najdzie? Także motor... To nowe, bardzo spoko. No. To całkiem obstojnie. Ostał zaseknięty, widzisz? Na jedną wodzie, a z tym nie zrobisz nic. Teraz sme zistili, že hlavný brzdový valec je zhrzavený, tým pádom vôbec netlačí olej, nemá tlak, tak ho musíme vymeniť. Ideme na to. Pip, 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 pip. Mają podnóżki. Hej. To idzie tu na dole 17. Możesz pozrieť, jak one stałe. Po výmene hlavného brzdového valca sme zistili, že aj všetky valečky sú zhrdzavené, lebo nebola tam kvapalina, lebo táto nadobka bola rozpadnutá. Tak ideme vymeniť všetky brzdové valčeky. Poďme na to. Vedečko, šrubky tu. Spróbujem. Ale vedečko. Teraz możesz robić. Jak jest to nowy, muszę nakrócić. Jak już kubek będziemy nakładać, wiesz? Matok. Tam kus treba dostać. Tam idzie olej. Z linką na zacięto wiesz.
No, teraz... Wyścisz to tak, że zmiana... Będzie 16. Wiesz? Też kierunek. Możemy rozbrojować na wielkiej. Gotowy, co? Ośmiczka. Chodź precz. Odejdź precz, satan. Koniec przysiął. To coś. Masz szansę. Ukrytywnie. Dobra. To ja ale nie kontroluję. Tylko nie żeby widział, cisło. Stryki mamy opravené, namontowane nové koncovky a ideme na... Koliko? No chodź, ja ci powiem kiedy. Dobra, uzmę troszkę. Już mam kusej. Troszkę. Weź. Dobre. Tu ci muszę za to dzieło. Gdzie jest noga, gdzie tu staje? Na dychanie. Siedziała, a plakała. No, że tam te stare... Jakie? Nesmrteľné deti. Pozeral som. Ten z tým motorom. No. Dobre? No, bežný štandard. Nič nezvyčajné. On taký motor, takedy mal za smenu poskladané, on tam 3 týždne toto skladal. No. Čo s tým motorom mám? Dvorek motora porozoberal, ani piesty nevyberal nič, však on pozabrusoval vložky, poskladal s kľukom, nerobil nič, my sme robili kľuky bežne. Rozpajali kľuky, vyberali kľuky von zo súdkových ložisk, to nie? Zabavička, toto by robili tam pol roka. Jak som videl, jak robia. Poďme tak
mám taký pocit, že oni tak ľudia ľubia kecať okolo toho a... Vypiť, samozrejme. Ale dobre, však dodáva to také čaro, keď on je taký starý pánko. Nepozor... Dobre, ideš hoď. Strekty máme nahodené. Ideme vyskúšať štart. Žavi, čuješ? Co tam je rýchlosť do piči? Už. To vieš čo by, keď by som chcel tak lepšie vidieť, vieš čo by som musel robiť toto? Že by som bol v tom. V obraze, že som. Ešte dáme kus. Celý deň tu s tebou som, ale teraz zase. Takže je to super. Streknem.
svieti krásne a via brzdy. Takže sledujte ďalšie video, tam bude asi dokončovanie interiéru a asi potom 4. video bude finálne video, takže teším sa na vás, teším sa na video, sledujte, dajte odber, like a komentár, napíšte mi, ešte na konci mohli by ste mi napísať, že akú farbu by ste si predstavovali tohto karavanu, či bielo, modrú alebo nejakú inú farebnú kombináciu mi dajte vedieť. Díky, čau, ahoj.